Zasaď, pane. 6 zapnutý. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Tož horizont vľavo do pravej 2 zatvorí. Na 80. Máš pravá 2, doľava 1. Je most, zatvorí 3 plus. A otvorí. Do pravej 2, zavre 4. A do ľavej 3 plus. Za ňou je 200 SO. A máš pravá 3, do ľavej 3, zavre 4. Takže ľavá 3, zatvorí 4. Do pravej 2 plus 100. A ľavá 3 zavre, prebrzdi do prava 5, zatvorí 6. Prava 5, zatvorí 6. Do ľavej 3 dlhá, otvára. A 150. Ľavá 1, za ňou je 100. Ľavá 1 do pravej, ľavá 1 do pravej 3, zavre 4. A 200 za ňou. Prava 6. Pravá 6, do ľavej 5, 5. Vypni. Dobre, ísť, poď, áno. 5, 5 dlhšia. Máme zatnutí štej, áno. A 100. Pravá 4, 6 plus. 6 plus. Do ľavej 2. A 50, zavre 4. 50. Máš pravá 3, zavre 5. A 100. Pravá 2 plus, do ľavej 2. Takže ľava 2, 50, zavre 3 plus. A 100. Pravá 3, do ľavej 2 reš. A 150. Pravá 4 plus. Do ľavej 2, 3 gumy. A 100. Pravá 1, 100. Horizont 1, 150. Pravá 2, ľavá 1, 50. A pravá 5 plus na most. Pravá 5 plus na most. Do ľavej 2, 150 SO, pravá 1 a ľavá 2, za ňou je 100, a pravá 5, máš ľavá 1, 80 a stoj, pravá 5, do ľava 7, do pravá 7. Pravá 1, 150, horizont 1, za ním je 100, potom pravá 2, za ňou je 50, ľavá 3 plus. Máš horizont 1, pravá 1 dlhá, dobrý nájazd a pravá 2 guma, potom máš 100, ľavá 2, zavre 3 plus. Máme 100. Oje. Horizont pravá 6. 150. Pravá 3 plus dlhá. A 50. Ľavá 4 plus. Ľavá 4 plus. 100. Máš pravá 2. 3 plus ono je sada. Podržať. A tu je cieľ. A 200. Stačí.